v tej Makašinke. A kde sme, v akom sme meste? V Rušňo. Kde sme, v akom meste? A je to zima. Tu sme sa dosťahovali, prišli brána, tam je kávovar, Vecko. Aj na druhom konci, tam je Vecko. A tu už vedľa žúrka v kajute. Tam ideme. Kúpečku, ideme do Hanoju. Jak dlho? 33 hodín. Tešíme sa. Traveling more than 1,000 miles from Ho Chi Minh City in the south to Hanoi in the north. There is no more atmospheric way to haul into Vietnam's twin metropolises. Šťastný turista. Čo sa deje? Podaj správu. Ideme. Ešte stále vlakom ideme. Už sme prežili prvú noc. Už sa tu chrápalo v dušu. Tu kolegovia. A teraz ideme... Teraz ideme na cestu do Hanoju. Takže sme asi v polovici. Do you want to wave? Thank you. Do Hanoju sme asi na polke cesty, dokupy to nejakých 1700 km, ideme už pol dňa a jednu noc a ešte pôjdeme jeden celý deň. A ideme priemernou rýchlosťou 65 km za hodinu a keď tu začnú poriadne púšťať air condition, tak to je naozaj zima. Scenickou časťou, tak pozeráme na more. Jedna nevidno. Tak sme skonštatovali, že sme mohli ostať aj v Škótsku doma. Tyž to pokúša. Zamožujeme pahorky. Všetci doča, sami turisti. Som sa tiež dočítali. Že ideme scenickou cestou. Jak to vieš, Pišta? Som čítala v brožúrke. Si tu chce objednať taxíka z Hanoja rovno do hôr, veľkomožný pán, nemu sa už máli tuto vo vlaku, chce už privátny taxík, ktorý ho zoberie rovno až na kopec, z letiska až na kopec. To si Pišta vymýšľa. Toto si vôbec nevymýšľam, toto padlo. Toto. Cestujeme, už sme čo to prešli. A tu vidíme stále vodu, rýžu, bláto a zamračené. A daždík. A palmy. Majú tu palmy. Sama chujda. Hlásime chujdu. Smer Hanoj. Už sme za polovicou, čo je veľmi pozitívne. Ešte tak možno štvrtina cesty, alebo tretina. Neviem to odhadnúť podľa tej mapy. Krúti sa to tam, krúti. No, ale stále nič, no. Zelené palmy, blato a dáždik. Kde ste nici? Prišli sme do Hanoju. To je to zase idemte.
Budíček. Vyhráva nám budíček, aby sme vstali. Koľko je hodín? Pol piatej. Kam ideme? Od vlaku. Kính thưa quý khách, ga Hà Nội là ga cuối cùng của hành trình. Trong suốt hành trình, nếu có điều gì chưa hài lòng, chúng tôi mong nhận được sự lượng thứ, cảm thông và chia sẻ của quý khách. Haló. Xin trân trọng kính chào và Pol hẹn gặp lại piatej. quý khách trên những chuyến tàu sau. Po 2 dňoch sme dorazili do Hanoju. Stavíme na tohy a vyrážame do ulic. Ponúkajú nám sami taxika. Ale my sa nedáme. No, Jak ďaleko bývame odtiaľto? 20 minút pešo. Ale pochybujeme, že bude otvorené. Prvé reštiky otvorili na raňajky. 5 hodín. Prekažková dráha. No neviem. Vyzerá, že ty tam ešte zo včera, ne? To boli mládežky. Tu je pamätník. Vytýchaj ty tu. Keď to vám povie viacej o vytýchaj ty tu. Keď poď povedať históriu. No, ja vám hovorím to ťažké, čo? Niekto sa nenaučil históriu a teraz bude to tu dávať. A kam ideme teraz? Ideme na tanečnú. Poďte s nami. Ideme na tanečky. Na tanečky. To ako ste ešte zažili o 6 ráno. Sa To už tu, tancuje. tu sa tancuje, tu všetci cvičia. A tu sa tancuje. Že cvičí Spartakiada, všetci sa tu ponaťahovali, rozťahovali, bicyklovali, jogovali, tajčiovali a pešo chodili a rozcvičovali sa. O, breakdance bude teraz. Prišli za chvíľu tancovať. Ideme, ešte si musím ponaťovať labky. Raňajkujeme. Sme na lesnom trhu. Víš čo robíš, nakupuješ? Nakupujem. Večer varíme večeru. Oj. Či vyzerajú zdravo. To sušené taječky. Možno. Tu sú posušené tie korytnačky. Idolná. Hello. Hi. Would you like to get a little inside? Yeah, We maybe. can talk about Vietnamese culture. You don't have to buy anything. Coffee. Specjalnika wietnamska. Prechádzka po Cholanicoch. Start with something. Coffee, smoothie or juice. We had the coffee already, thank you.
Kaca. Ideme sa pozrieť. Že vraj sa 15% obyvateľstva Vietnamu vychovávajú buddhistickú vieru. Ostatní sú ateisti a možno nejakí kresťania. 5%. Vidíš to? Kvíci. A preteky. Keď naberú silu a ich veľa. No teraz pretekajú, no. Naberú odvahu a idú. No. Kde sme teraz, Mišta? Na križovatke. Máme zastavy. Tam je kohúta, ne? Á, tam je živý kohút. Á, tam dole. Drhnú ho. To je zastava, to je dôležité. Preteky. Sme unavení. Pišta je unavený. Pišta nechce spolupracovať. Flaká sa. Stará Pišta nechce nič robiť. Ani na pivo ísť. Čo, sme boli na pive. Ideme na ďalšie pivo. No, tu pozri. Teda. Vietnam. Just wait. Wait. Samaka. 8 hodín večera do Samaka. Čo ideš kúpiť? Idem kofi, ten čokoládový-kávový drobky. Dodo. Tu je cena. A tam kde makajú. Can I have the coffee chocolate roti? Nemám. No, ideš si zajtra kúpiť.
dobré ráno, teda vlastne už dobré popoludne. Dneska sme vstali na obed, trošku sme si prispali a vyrážame do ulic. Boli sme zistiť nejaké infošky, nič sme nezistili, ale nevadí, aj to je posun. No a čo dnes máme na pláne? Library, knižnicu, potom nejaký prezidentský palác, botanickú záhradu a večer ešte palacinku a potom vlastne zajtra vyrážame do Sapy. Skoro ráno, po 6. Môžeme kúpiť mašinu. Vážení priateľe, ešte stále sme v Hanoji. Konečne sme sa vybrali z centra trošku ďalej. A pozrite sa na to, vyzerá to tu jak v Ružinove. Ako túto Pišta sa cíti ako doma. Jak sa to cítiš? My tam máme takú sochu, betonovú, aj také námestečko a je ako v Ružinove. Ružinove, pozerajte sa, Ružinov. To je Istropolis. Kde? Tam je Istropolis. Ministerstvo zahraničných vecí. Tuto je náš reportér z komunistického Vietnamu. Pišta Hufnagel. Dobrý deň. Stretli sme sa dnes a máme nové správy. Stretli sme našich súkmeňovcov z Košic, z Bardejova alebo odniekiaľ, z Michiganu. A tuto je prezidentský palác za mnou. Vidíte priamy prenos, ale bol odmietnutý prístup našim súkmeňovcom do prezidentského palácu, lebo mali krátke nohavice, šortky a odhalené ramienka, tielka, takže nepáčili sa im a nepustili ich dnu. Takže my ideme na skúsi a uvidíme, kam sa dostaneme. A tuto vidíte po mojej pravici Hočimínové múzeum. Tuto je vrchný súd, rokovanie Inčan Čongu s kráľovskou korunou, s hviezdou. Zase nič nevieme. Vysoký úrad. No a ideme sa naživo pozrieť. Poďte s nami. Nepustili nás nikam, teda sem nás pustili. Tak nepustili, ale No, iba na toto letisko nás pustili, ale vlastne nikam dnu sa asi nedá ísť. No. Tuto máme múzeum. Tuto. Nemôžeme ísť za tú žltú čiaru, takže som úplne takto som úplne najbližšie môžem byť. Ináč by nás zavreli do väzenia. Pišta sa mi už vyhrážal. A tu je plošťať. Tu sú turisti, letisko, vládna budova. Národný výbor. Národný výbor. Národný okresný výbor. A tu je súdružka z Národného okresného výberu. Pionierska. Pišta. Máme tu takú situáciu, zaplatili sme 80 000 za listok do prezidentského paláca a 2 listky 80 000. Takže zajtra už nebudeme jesť. A tuto môžeme ísť iba odtiaľto, tento chodníčku potiaľ a to všetko. Odtiaľ, môžeme ísť potiaľ. Potiaľ. A toto je všetko. To ani nám nedajú najesť, ani nás nepozvú na kavu, ani vlastne sa donútra do predsiene nedostaneme. Len tuto sme sa mohli priblížiť, vlastne čo sme cez plot mohli odfotiť a môžeme si odfotiť prezidentský palác. No, a Pišta sa rozčuluje, lebo vstupné prepočte bolo Libra 10. No, lebo už nebudeme na žemlu dnes. Takú dobrú čokoládu. Tam je prezidentský palác. Turistická zóna. No, jazierko. Zóna relaxačná. Ale máme tu samých domácich turistov. Hočimínová domčúra. Alebo izba, býval. Malé jazerko. S rybkami. Tu sú ryby. Ôi hát ngàn lời ca nồng nàn hơn nắng ban mai.
deň a sme tu zas. Tuto sme objavili takéto čerstvé plody a asi to bude pomelo, ale nejsme si istí. Musíme to študovať. Je to obrovské. Ťažké. Počko. Aspoň 2 kilo. Tu je taký bombáš. Tento. Bumpaš. A čo je tu pišta? Ďalej. Pagoda. Tuto máme lekno. Rúžové. No tu je pagoda. A ideme pozrieť do pagody. Otváram nám dvere. Dvere. Rezidencia či delegácia. Delegácia, budeš? Delegácia. Thank you. Will you auto? Všade veľké mesto. Hanoi. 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 Turistická atrakcia, ako všetky ostatné. Ja, pána, mi lagi. Breaking news od Pišta Paštu. Dobrý večer. Breaking news. Práve sme sa ocitli vo French Quarter of Hanoi a cítime sa veľmi ochlamaní. Žiadna. No to je úplná pošáreň. To pravda. Cítime sa v Londýne. Vianočné žiarovky. Bohaté vozidlá. Vietnamskí milionári, bilionári a magnáti. A chudobní turisti. Vozidlá naleštené. Vianočné žiarovky naleštené a toto sme vôbec nečakali. Ideme cez cestu. Tak poďme. Pišta Pašta, čo je toto? Národná opera v Hanoi. No toto je kruháč pred operou. Oveľa menej chaosu v meste. V stredne mesta. Alebo v starom meste. Nuda. Pišta večera. Thank you. A beer, chceš beer? Oh no, thank you. Aby som si pamätal, že sú predstavené. Čo si dostal, Pišta? Čo si zabedal? To som ryžu. Ryžu. Alebo aké susidžu. Super. Ja tu mám nejakú bífa, ryžu a polepčušku. Obed a pravá slovenská. Tu papáme na ulici. Bude akcia. Ale my musíme do divadla, že? Pišta, čo spravíme teraz? Puppet show. Máme divadlo, o 15 minút máme divadlo. Musíme ísť. Takže to nič nestihneme. Povýšili sme cestovanie na vyššiu úroveň a popijeme pivka. Koľko sme ich mali dnes už, Pišta? 6, 7, 8. No, tuto máme. Pozrite, krásne prostredie. Tam sú smeťačiky, výhľad, tu ide auto. A tuto sme kúpili vúvia. Zakýval. Hej. Asi už chce ísť domov nás vyhodiť, ale my sa nedáme. Nakúpi Red Bull. A to vyzerá byť... Vietnamský Red Bull. Uvidíme, čo to je. Vyzerá to ako sírup proti kašlu. A tu je obchod, aha, pozrite. Normálne tu majú
Máme ľudí odídu. Mám výlet. Ten most sme ešte nevideli, aha, už ho vidíme. Super. Si videla, koľko motorkárov je na ňom? To sme aj stihli pozrieť. To je pozitívne nalezenie. Včera sme si dali domácu stravu. Street food, výborná. Dnes už pilula do seba sypem. Oplatí sa pred výletom si dať. Grumpy pista. Dovidenia, koľko dnes Grumpy pista pasta. Pista už nepinda, už je happy. Ako dneska to bolo krásne, včera sme oskúšali street food, ako som už spomínala, ale Toťka až teraz vyliezlo, až na sape na destinácii, že on to mal rovnaké, ale držal bobra. Koľko sme boli? 7 hodín v autobuse. A modlili sme sa, aby sme sa nepokakali a nepocikali a toto ešte nedogrickali. Akože, ale výborná kuzina, odporúčam. Domácu polievku, tá bola výborná. Ja som si dala suchú ryžu, ale tam asi tiež niečo primiešali. What do you want? I just say hello. You can show us what are you selling then? I'm selling this. Ah, yeah. Selling small bag. Yeah. And small hairband for you long hair. Yeah, and we don't want to buy, no? And you want to buy? My tank. Yeah. Oh, okay. Well, thank you very much. Yes. Have a nice day. See you. Yeah. I'll see you here. Yeah. And maybe if you only 2 days or 3 days and Sabbath. No, we are leaving tomorrow. Leaving tomorrow morning. Evening. Probably evening, yeah. Yeah, evening. So tomorrow maybe you have time go to my village 1 day. Yeah, one day. Around 3 hours or 4 hours. Yeah, let's see. But look at my shorts, you see. But you have the other pants inside. Yeah, no, I've got a bag inside. I've got like a small bag like that in my bag. Yeah, but you have a pant, long pant. I don't think so. You go to the shop get long pant. Ah, yeah. Or if too cold and you buy from Miska to bra and you. Yeah. But thank you very much. Okay, and maybe Senking and trekking with me. Senking and trekking with me, my village. Okay. Maybe you type my WhatsApp. Yeah. You type my WhatsApp. Nesľubuj, poďme. No. Yeah, you can. No, I give my WhatsApp number and you Senking if you want to come. No, we don't have a time now. We have to just really go. But later. Later. But, Later tonight. Yeah. But we are called. Thank you very much. Yeah, when you have a time later around, then you decide if you want to come and you missing me. Yeah. But thank you very much. We don't miss you because you got pink scarf. Right. But many people is the same. The same. Yeah. Remember my earring. I will remember your earrings and your scarf. Yeah. Bye. Bye. Okay? Yeah. Bye. Ideme na obytko, Pišto naviguje, je tu 20 minút peši. Ať niečo by sme natočili, a nič to nie vidno. Všade je plá. Výhľady. To budú výhľady. Hello, how are you doing? Vychádzame do ulic. Vyzerá to tu je o polnoci, ale koľko je? Asi 6 hodín. Zapijeme už 6. Ideme na Karol.
Dáme karaoke? Čo budeš spievať, Pišta? Prší. No, všetko je hmla padá. V piatok ráno ideme na lanovku. Chuťa je úplne rovnaká ako včera, nič sa nezmenilo. Teplejšie, pozrite, je zabalený Pišta. Ale dneska teplejšie. A predpovedali, že má byť slnečko dnes. Zatiaľ asi ani nebude. V nadmorských výšinách na 30 000 je slnečko. Takže my sme si kúpili autobus, že? Na večer. Aha, no, a ideme do Preču. Ideme do Preču, lebo tuto je to sme mohli dostať doma. Vítame nás na cable car, na lanovke, na Zanzibar. A tuto máme vietnamskú hmlu. Vyzerá to jak v autobuse? Samozrejme, pamätám. Vyzerá v autobuse? Nádherné. Krásne, aj dopredu. để đảm bảo an toàn khi có gió to hoặc mây mù dày đặc, quý khách không nên sử dụng ô kính đen và hãy ưu tiên cẩn trọng metrov nad morom. Krásny výhľad. Pišta je na kopci. Sme na kopci, ako musím vám povedať, že som to odpadal, lebo som nohy dvíhal, je zima, jak v ruskej tajge na Sibíri. Predstav výhľad. Ujačí a tu vidíme zase. Ja si myslím, že prídeme aj na budúce. Ako neviem, či ešte nedostanem týždeň a prídem ešte každý deň. Loviť tie. Predpoveď počasia vyzerá stále rovnako. Krásne. Ale modré oblá tam je. No, nad nami ale až. Kam sa veze túto Pišta? Dole z kopca. Marcipán. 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 Je nás do hradu. Lietajúci autobus. Tu nás vyhodili z autobusu. Tu je Pišťa. Napijeme sa. Koľko sme išli? Išli sme od 10. večer? Od 3/4 na 10 a je... No poviem... Ja vám zatiaľ ukážem, pozrite. Nádhera. Až do 7:30. Až do 7:30 ráno. 7:30 ráno. No. Šlapeme na obytko. Pišta sa nám spáva. Ďakujeme, Pišta. Šťastný turista. Dali sme sa. Doječku bývame. Veľká Pišta pašta.
pristave. A tu ideme do mesta. Je obed. Všetci spia. Mesto spí. Prechádzku mestom. Zajtra ideme na lode. A pozajtra chceme ísť akože do hôr. No na kopčeky. Čo na to ty pišta? Prechádzame mestom, mestečkom, dedinkou. A nejak všetci asi spia. Bo nikto tu není. Čo tie nadpisy? Ideme po promenádě, tu jsme objevili novou výstavbu tu Holiday. A tuto ideme po promenádě, nakupujeme, obedujeme, ideme sa prejsť po mestečku. A čo hľadaš, pišta? Hľadám zákusok. Koláčik. Koláčik. To je zmrzka. Ojojoj. A to môže byť nebezpečné. Ostanem s Ečkovou kvalitou a nejakým chemickým zákuskom. Sme tu, na pláži. Lahan Bay. Prvá taká ochutnávka. Ideme tam. Som zmeškal všetky autobusy, museli sme zobrať veľmi urgentnú prepravu. Zajtra ráno musíme ísť na trip, takže sa musíme dostať domov. A je to trošku ďaleko, je to akože 2 hodiny peši, tak sme si zobrali práci. Dúfame, že mu vydržia baterky. Dokým tam dojdeme k nám, no jasné. Ukáž nám tvoja súkromná jachta. To sú vyhľady. To vyzerá polomer.
dive. It's called the washing machine. It was an arch. When the tide comes in, it creates a great big washing swirl of water. And if you're an experienced scuba diver, you like to do. That's why people go there. So the adrenaline. You jump in, and you've got to get below this swirl of water. You know it's 5 meters. And then there's a tunnel entrance at 20 meters down, you go in. Yeah. But once you're 8-9 meters below the initial washing machine, it's calm. But that's the rush. You've got to get down quick. So you jump in with extra weight. But that's fallen down 2 years ago. Yeah. But it looked more solid than that, so I don't know. Neuverili by ste, zima je v Rusku. 21 stupňová voda, maximum, ale išli sme, plávali sme. Tuto cez ostrovčeky tajné, pod úžiny, prieúžiny. Spravili sme malý plavecký trip. A za chvíľu pôjdeme na kajaky. A teraz máme za chvíľku, za polhoďku na kajaky. A teraz sa presúvame. Good smiling! Ty šta jedeš? Sme na slnkovom tripe. Pišta mácha. A ja robím dokumentáciu. Raz, dva. Raz, dva. Čakám na lunch. Som hladný. Dostaneš ústrice, Pišta, ty budeš zelený. A takto stále dokola. Yeah! This is the way it is, globalization. Víš, to ide do útesov. That's fine. We are okay. Are you okay? Yeah, perfectly fine. Opica hľadaš. Sme na Monkey Islands. Monkey Islands. Sú tu zvláštne opice s bielou fifinou a čierne a už ich iba zo pár kusov. Takže pozeráme. Sú tu. Schovávajú v chládku, nemajú radi slnko, tak budú niekde skovaté v šišinách stromov. Raz, dva. Ja som kapitán. Píš, to je padlovník. Raz, dva. Raz, dva. Raz. Sa nenajem dnes. Čo ty? Čo? Pozri sa, tak sa to robí. Oh, thank you very much. One more. No, that's fine. Vieme Pišťa. Už od rána. Neviem koľko hodín, mali sme obed. Bolo 1, tak možno spať. A už sa plavieme 6 hodín asi. Alebo nie, neviem. Čakaj, až sa po 8. Boat. We are alone here, almost.
ideme, Pista? Jaskyňa. Veľa jaskyň, všade sú jaskyne. Ideme aspoň do jednej pozrieť. Uj. Sme tu sami. Tu je Pišťa Hofnagel. Zimia. A Dunčo. No je tu stiahal postavené. No, pozri. To dvere, lebo tu museli rozsadiť dvere. A fakt? Šlapeme na mlam. Jako opece škrika. Neviem, Dvojnoha ľudská. vidíme, no tu sme sa vyškrabali na trošku na výhľad. Tu máme kopečky. Po dlhých rokoch sme dosiahli vrcholu. Tunaj. Medzi zamrazenými pahúrkami. Ideme za Pistom. Ja Pista, tam je Pista. Dávam mu kameru, on bude točiť, lebo nestíham setku. Na to čo chce na lano, opäť. Autostrada skončila. Sa vozíme, náročné aj točiť, aj voziť sa, tak teraz sme tu niečo robili, na poličku zmizu, ale pekné údoličko za nami, to vyzerá super, neviem, či je niečo vidno. Aj túto samé kopčeky, všade je to tu malebné, je to tu veľmi pekné. To je Pista, to je na to. Krása. No, zakývaj, za chvíľu odchádzame. Ale je tu krásne. Tam je Pista, pač na motorke čaká. Brzdy, priatelia. Stále v pohybe a stále v šprinte. Bolo mi povedané, že mám držať brzdy. Tak brzdím. Už to máš na helme? Ojojoj, such a cute. Kati, pačonga, monga. No? Nahý opaluje. No neviem, tebe zavrali tu do basy. Pista je vo svojom šungu. Myslíme, že zatiaľ toto je najkrajšia časť našu zájazdu a obávame sa, že už krajšia ani nebude.
keď bývať vo Vietname, tak takto sme sa s Pištom rozhodli. Čo ty na to, Pišta? To, v tejto budke? No ne, to v tom dolíčku, v tejto dedinke. Kopcov. Cestujeme do Ninh Binh. Vlastne to Tam Kok. Je to medzi zamrženými vrškami, opäť zamrženými a rýžovými poličkami. Asi si myslím, že to je rýža v tej pačorine. A šlapeme na ubytko a je to tu zase taká turistická rezervácia. Počas sa nám praje, už krajšie by byť nemalo. Už má vyberať horšie. Zatiaľ neprší, je to dobré. Ale potom môžeme iba prškať, takže ešte teraz si musíme užiť super počko predtým, než dojde vlak. Konec správy. Školábo! Ale už zvonilo, už idú všetci dovnútra. Na bicyklu sme ešte neboli, sme na transportu. Máme košík. Máme košík. Aj mám košík, lebo som si tam dal nákup. Když to nemá nákupy, dám výhľady. Bicyklový deň dnes. Ideme pozrieť nejaké, ideme na loďky a potom ideme na nejaký kopec. Zamračené, pomerne zima. Zavezeme. Je to krásne, len počasie je také, aké je. Ideme kanálom. Veleknište napraví super. Mošťuk. Pišta. Kam slepec? Co? Tak, kam slepec? Máme na výhľad niekam.
Novaka, opravím motorky. Turisti. Pišta za mňou. Si tam, Pišta? Good. Jedeme okolo Sintera. Co niečo povedať? No, vítajte. Rýžová plantáž. Pišta za mňou. Domáci na vyhliadke. Orchy. Donechy. Na vyhliadke. Sme na Tinteri. Konečne zelené. Pišta beha po Sinteri. Ide k mešačke. Poď k mešačke, Pišta, postaňte k mešačke. Chceš fotku pred mešačkou? To je čo? To je mešačka. Čo? No tu. Všetko je po ich. No, to je zverejné. Samé kejvy tu majú všade. To fakt asi padne. Pišta sa bojí, že padnem a ja sa tiež bojím, že padnem. Bambusáky. Tam je Pišťa. A jem z džunglu. No, to vyzerá pekne. Výhľady. Není vidno, ale niečo vidno.
Pauza, musíme si vypočuť miestne hlásenie. Hội đồng nhân xã Ninh Xuân kỳ họp thứ 12. Căn cứ luật tổ chức chính quyền địa phương ngày 19 tháng 6 năm 2015, căn cứ luật hoạt động giám sát của Quốc hội và Hội đồng nhân xã. Ľudia majú veľké auto. Dobra. Ai bảo ông đâu ở trên đây em nghe nó cứ vậy trong tôi phải nói cái gì cũng là phải cả chúng với nó. Novodobý kostol, komunistický kostol. To je waiting room, je tu zakázané spať. Hej. Waiting room, ale neviem na koho a prečo ho, ale zase komunistické, megalománske musí byť. A tuto toto je pre nás. Do not go on the stage, please. Že Budha nemá rád, keď je tu hluk, takže to zatvorené pre turistov, lebo má rád ticho. Už to nevidno. Ešte vyššie. Ešte tu šlape. Solárne rádio. Že to bol aj školský zájazd. Koľko zájazdy? Ďalšie autobusy, ďalšie. Tento nás zrámuje za chvíľu. Všetci s lístkami, ale nikto nevie, kto kam ide. Na parádu. Vystupujeme do hoja. Pomáme vykladať, tu došli nejaké parcely. Dobré ráno. Je 7 hodín. Cestovali sme sa v noc. Takže pôjdeme 3 hodiny do Hojana. Alo. Dạ được gọi cho bạn thăm xa được mà. Že si vyždíme zo pár telefonátov.
môžem si vybrať iba jednu vec. Ne. Tak čo si želal na Vianoce? Lantern. OK. A aj obrazčok. No ne, obrazčok nebude, iba jedna vec. No ne, ja nechcem nič. Lantern a pre obrazčok. Pozri, tu majú ovocičko. Hello. Boli sme na masážke, na nohy, tak nás premastili vietnamskými masťami. Umyli nám nohy v nejakej limetke a v nejakých bambusových poriankoch. Potom sa nás vrhli. No ešte pištovi nesmrdia nohy. No pištovi nesmrdia nohy, aj nesmrdia. No a takto krásne tu máme, dnes sme chceli ísť na výlet, ale keď sme ráno sa pozreli z okna, tak sme to hneď zavreli, lebo je tu pôjda. Stále. A teraz už tak najprvšie ráno, to bolo úplne peklo. Pištov si do obchodíku. Tak pištov je do obchodíku. Tu idete do pošká. A bolsajky tu pekné. Pištov išla na obterku. Pôjde na medliatku, na tretie poschodie. Uniesli nás. Uniesli nás. Tu čakáme na autobus, nevieme kam ideme, kto nás zobere, kedy nás zobere, ale čakáme. Čakáme. Sem by mal dať autobus, ak je ten smeťák, tak sem dojde autobus a to nás majú vyzdvihnúť. Možno nás uniesli. Cítiš sa unesený, Pišta? Cítim sa unesený. A není to krásou mesta. Tak to už vôbec nie. No tu malé okna. Toto je limuzína, špeciálny autobus, luxusný, široká posťou. Aj pre dvoch. Mohli sme si kúpiť jeden lístok, Pišta. Vlastne sme sa zmestili. Sú taký maličky, jak slíže. Malé okna, malo uvidíme. A dostali sme ale vodu zadarmo. Vypluvlo, sa to volá Kanto, niekde úplne mimo mesta, suburb. Tak šlapeme 2 hodiny na ubytko, pešmo. A tu stavajú nejaké paneláky. Takto, toto je Vietnam, dnešných dní. Je tu krásne. Ale videli sme slnko. Po 2 týždňoch sme videli slnko. Aha, pozrite, tu je slnko. Zločas, tu je slnko. Pomeľa predávajú za 35 000. Ešte, čo toto, Pišta? Neviem. No, tu ideme po tej diaľnici. Je tu krásne. Tam ideme za tetou. Tam je teta, ideme za tu. Tu je Pišta. Stochina. Ideme do kaféčka.
Rotekári. Harlejáci. A ešte viacej harlákov. To je doprovod. Ďalší harlejáci. Ďalší doprovod. To mi karmelovú vodu urvali. A tak sa lajdáme. Ideme hore dole. Ešte sme nestretli, už sme tu hodinu a pol a ešte sme stretli jediného turistu. Ešte ani jedného turistu sme ešte mali. A všetci sú kamaráti, tu väčší kamaráti, každý nás zdraví, čím to bude. Pišta, to by bol dobrý bar, ne? Máme buď hop, 1, 2, 3. Tu vyhľadám posústa. Okno po schode. Stretol som Pištu, tam bol netopir na schodoch. Neviem, či bol mŕtvy, alebo nemrtvý. Tuto máme výhľad na Kantu. Wow. Meso čerstvé. Co Pišta sa napíte? Là nó đã tích dẫn tư. Rybičky. Tam máme papričky, Pišta. Jak to majú ryby? Còn ghé cho nên bởi vì chúng ta xem như là có duyên với nhau ngồi lại tại nơi đây để tham quan chợ nổi. Quá trình tham quan chợ nổi thì chúng ta đi đến tham quan chợ nổi ra cũng như là tham quan một trong những nơi sản xuất ra những loại đặc sản của miền Tây và đặc biệt là hủ tiếu, một trong những cái truyền thống của người dân miền Tây. Vô đây cái vòng trong phù sa, màu vực này sẽ là một phù sa chứ không phải là màu ô nhiễm hết ở đây. Và một năm sẽ có 3 tháng 8, 9, 10 âm lịch, đó là mùa nước nổi. Khi mùa nước nổi đến màu nước sẽ đậm hơn, có ngã ra màu đỏ, người dân gọi là nước son. Thì người dân rất là nhiều, đặc biệt là tàu thuyền rất nhiều tỉnh thành, chứ không đi như Cần Thơ do dòng sông này thuận tiện mua bán của nhiều tỉnh đến ở đây. Và năm 2016 thì văn hóa chợ nổi Cái Răng của mình được UNESCO công nhận là di sản. Čo Pišta? Asi balíčky, neviem, či tie bambusové listy predávajú, alebo čo. Asi, hej. Musíme kúpiť. Hello. Everyone extra friendly. Pečenku nemáme. Aj mali, predávali. Chceš Pišta kúpiť ty? Mali veľmi, na Silvestra. Wow, všetky prišli.
Aj tu. Rybky. Ďalšie rybky. Ale... Krištof, varí? Vení, Olivier! No, merci. Čo si tieto snímate? Masaker. Všetci tu jedia morské príšery. Čo nám donesli bonus? Ty vole, tie sú ešte živé. Naša izba. Tu susedia. Sme na výletnej plavbe po ramenách delty Mekongu. Ideme za divinou. Za divinou. No my sme to najväčšia divina v podstate. To je napríklad seriózna námorná plavba z oceánu do oceánu. Parkujeme. Eat the fruit and go around the garden. No poďme. 90 000 Na osobu. na osobu. Chceš ísť? Tak už sme tu. No tak poďme. No. Ok, ok. Rồi, chúc tôi đưa 90.000. Mỗi người là 180 đó. Veľký biznis sa tu deje. Krišta to tu už rieši pol hodinu, ja som sa bol prejsť. Celá rodina už tu okolo. Ale pravdu bravia. Skúzi, zbierame tropické plody. Čo? Potom co maka. Unavený životom. Peso. Thank you. O, ty vole. Sme v metre Ho Chi Minh City. Prvá direct line number 1 otvorená v decembri a teraz je mesiac zadarmo, takže ešte sa vezeme zadarmo. Ešte čistúčko nové metro, takže prišli sme ho spolaudovať. Ešte chcem niečo povedať, je to veľmi veľká vec pre obyvateľstvo, všetci sa tu fotia na Instagram. Come to Vietnam!
Thank you. Będę pokraczać. No, to prawda. Keby oslavovali tretiu svetovú vojnu, ne? Alebo čo sme vyhrali? Revolúcia! Revolúcia! Oslavené! To je bordel. No odkedy máme zelenú. Máme zelenú. Máme zelenú. Máme takú istú ženie. Độ khi cháy nó lên đến là từ 800 cho đến 1000 C. Và cho đến Zvolilo. Medzi kanovákmi sme objavili starý francúzsky barák. Sme na Busy ulici. Píšta, kam ideme? Landmark 81. Landmark 81. Máme papäť, bežný stav. A celkom busy ulica, celkom pekná. To není vidno na videu, nevadí. Posledný deň vo Vietname, zajtra ideme na letadlo. Ale ešte ideme na vyhliadku vysokú, pozrieť sa na nočné mesto. Krišťan je šťastný. Sa mu to nepáči.
Musíme ísť naspäť. To je škoda. To je tak pekne. Tam sú paneláky hore. A tu bývajú pôvodní obyvateľia. Pišto sa tu bojí, ani psi tu nejsú. Dobre, ideme. To je všetko na videu, Pišto. Myslíš, že tady to sa dá prejsť? Tu žije. Klasický obrázok. Zlatníctvo. Tu sme v gete. Toto je iné geto zase. Kde doľava? Tuto? Tu doľava, tá. Cez cestu? Cez cestu. OK, tak poď. Už majú všetci auta. Getáreň. Tu nám zastavia, tu nás ľúbia. Ideme tam hore. Ktoré poschodie, Pišta? 79. Ne, 79, 49, nikto nevie. 79, 81. Pišta, bojí sa ísť. Je tu tlačenka. Pišta ide na večeru, nevie sa dočkať a všetci idú s nami. Nové metro. Quý khách vui lòng xếp hàng và không gian lớn xô đẩy khi lên hoặc xuống tàu. Sobota. Sobota. Sobota večer, že sa tu žurovať. Please be in line and do not push the passengers while Metro je stále zadarmo. boarding the train.